Rádio Prešov. Poviem vám otvorene, mám tu hostia, ktorý tvrdí, že má rešpekt a takú trošku trému, ale pravda je taká, že to ja mám veľký rešpekt, lebo máme full house. Je tu kopec ľudí v štúdiu Rádia Prešov, je tu Ďuro, je tu Andy, je tu Radovan, je tu Miro a je tu Peťo. Sú to ľudia, ktorí sa navzájom poznajú, robia do umenia a konkrétne Peter, s ktorým sa budeme rozprávať, robí aj do cestovania. Totižto, prišiel za nami chlapík, sympatický, s tým, že cestuje po svete bez akýchkoľvek peňazí. No tak to nás zaujalo, lebo Slovák jednoducho je schopný nakúpiť konzervy, sadnúť do Škodovky a vybrať sa do Chorvátska, potom rozprávať, ako bolo fajn na prenajatej z nejakej súkromnej pláži a chodiť do supermarketu a skvelá dovolenka. No a tak ma zaujalo, že ako sa to dá urobiť bez toho, aby ste na to potrebovali nejaké prachy. Peťo, ahoj. Ahoj, čaute. Tak ty si spomínal, že cestuješ po svete, to znamená nielen ako ja, že Sabinov, Lipany, prípadne, ak je lepšie počasie, Stará Ľubovňa a Košice, ale že aj vonku za hranice všedných dní. Tak to ma zaujalo, ako je to, že bez peňazí cestuješ? Dá sa povedať, že všetko je možné, ak sa dá, ak sa chce teda. Takže ja som začal s tým cestovaním už v Anglicku, kde som sa na to namotal cez môjho známeho, ktorý išiel na stopa z Oxfordu až do Indie. A ten mi tak dodal trošku tej odvahy, že prečo nie to skúsiť. Tak som skúšal také tie malé trate po Anglicku a tak ďalej. No a s tým som potom sa rozhodol minulé leto, že idem urobiť Európu. Na stopa začal som vlastne s 10 eurami v peňaženke. Tu me máš. Tu sú tam. Takže peniaze, ale nie. Pravda je taká, že aby som zdôraznil tú myšlienku, stop. Autostop. To znamená, takýmto spôsobom cestuje Peťo bez peňazí, ale môžeš pokračovať. Čiže vlastne postavil som sa na cestu, napísal som si, kde chcem ísť a už som len čakal, kedy to ma vyzdvihne. No a prišlo strašne veľa ľudí, takže... No a to ma zaujalo teraz, lebo keď som bol taký mladší a šiel som za frajerkou na Domašu, že si zastopujem, šiel som ešte so známym, tak stop tam nás vyšiel nejaké 4 autá a nejaké 2 hoďky a naspäť potom do Prešova išli 2 alebo 3 autá, ktoré nás vzali, ale 5 hodín sme stopovali, dokonca bolo také obdobie, že veľmi dlho nič, nakoniec ľudia asi majú rešpekt a boja sa len tak hocikoho si pustiť do auta a to sme urobili len túto trasu, také kratulinké vzdialenosti. Takže celkom ma to oslovilo, že si sa rozhodol najprv pre to Anglicko. No a ako sa to všetko začalo? Aké si mal prvé úspechy? Ako dlho si čakal? Prípadne... Prvé úspechy boli celkom zaujímavé. Tam som čakal nejakých 20 minút a už hneď niekto ho zastavil. No a už som išiel ďalej. Začal som sa s ním rozprávať, tu ma vyhoď, tam to bude, dobre, fajn, mne to stačí, dovidenia. No a hneď som počakal na ďalší a už to prišli ďalšie a ďalšie. Niekedy sa čakalo 5 minút, niekedy aj 3-4 hodinky. A záležalo podľa toho, že aký je deň. Asi tak, to by som to povedal. A teraz mi napadla taká otázočka. Zažil si aj nejakých kurióznych vodičov, že povedzme, sadneš do auta a zrazu wow, rešpekt, kto to tam sedí za volantom? Mal som na rumunských hraniciach s Bulharskom od mesta Ruse ma vyzdvihol jeden, nechcem to rozprávať trošku, poviem to takto, bol to gay. A bolo to celkom zaujímavá akože skúsenosť. Šiel po tebe? Šiel po mne. Čo mal robiť pekný chlap, nastúpiť do auta, tak to aspoň skúsiť. Ani ti nehovorím, vieš čo. No ale tak nakoniec to dopadlo tak, že sme sa porozprávali veľmi pekne celé 2 hodiny, no a vysvetlil vlastne celú tú situáciu, čo sa týka vlastne toho tej homosexuality. A bolo to celkom pekné počúvanie. Plus v Kanade som stopol jedného chlapíka, ktorý bol úplne blázon, ktorý niekedy si fičal na niečom a s tým, že mu to ešte ostalo na diaľnici 160, 200 pomedzi auta a takto som sa len tak držal zapasaný a proste nepustil. No, že by si nepovedal, že ja neviem zamachrovať, ja som stopol Aviu, z jednej strany vodič 120 kg, z druhej strany závozník 110 kg, ja medzi nimi a Avia sa rozhodla obehnúť inú Aviu, predísť. Nestihnem. Ja som mal zadok stiahnutý, popravde stihol to, preto som aj tu. Budeme pokračovať v rozhovore v ďalšom moderátorskom vstupe, ale myslím si, že by sme si mohli zahrať nejakú dobrú muziku, takže o chvíľočku sme tu opäť. Pokračujeme v rozhovore s Peťom, ktorý precestoval obrovské miesta Európy, ale aj Severnej Ameriky. A rozprávame sa o tom, ako sa dá cestovať, samozrejme, pokiaľ máte na to dosť guráže, pokiaľ ovládate jazyk a máte patričné sebavedomie, tak teda rozprávame o tom, ako sa dá cestovať prakticky bez platenia, bez využitia peňazí, vlákov a tak podobne. Rozprávali sme sa o tom, ako sa to začalo a teraz by ma celkom zaujímalo, kde všade si stopom bol.
Takže najprv som začal v Európe, stade to z Prešova, som sa dostal do Prahy, potom som spoznal jednu dievča, tak spolu s ňou som šiel cez Rumunsko, Maďarsko, do Bulharska a potom Srbsko. Išli sme smerom tiež Čierna hora, boli sme v Rakúsku, v Taliansku, Slovensku, s tým, že ona potom išla, ona bola Kanaďanka, takže ona šla potom domov, letela z Aten a ja som pokračoval cez celé Taliansko, Francúzsko, Švajčiarsko späť do Anglicka, kde som počkal 5 mesiacov a som sa rozhodol, že idem za ňou žiť krásny život. Tak som si našperol na letenku, kúpil som si letenku, šiel som za ňou, ale tak ona mi povedala, že si našla iného. A už keď som bol tam, takže... Zlatá žena. Tá zlatá bola, ale akože zlatá bola fakt, že hej. No ale s tým, že som mal letenku na 2 mesiace, takže čo budem robiť? Takže jeden sen som stratil, tak získal som druhý, tak som sa postavil na cestu a už to šlo samo. Zážitky, skúsenosti boli veľmi krásne a dopadlo to, že s tým, že sedím tu nažive, usmievam sa stále, takže môžem povedať, že 14 000 km v Kanade plus 7 000 km v Európe, plus bude ešte ďalších tisíce sa budú pridávať. No teraz mi napadlo niekoľko vecí. Predsa len cestovať stopom nie je jednoduché. Ty rozprávaš o tom, že predsa len sa to dá, ale popri tom človek potrebuje aj niečo zahryznúť, napiť sa niečoho. Na to už ti nejaké peniaze treba. Ako to riešiš, keď cestuješ, povedzme, dlhý čas? Stále s tými stopármi, teda akože s tými vodičmi sa rozprávam o tom, že im rozprávam svoj príbeh, že cestujem bez peňazí a rozosmievam ich, a dávam im proste vtipky, rozprávame sa o živote a tak ďalej. Tak oni potom sa rozhodnú, že tu máš, nech sa páči, tak tu mám $5, dám ti $10, alebo dám ti 20, alebo tak ďalej. A ja 5 rokov študoval vysokú školu. No a zrazu potom plus ešte sa nejaké tie brigádky nájdú nejaké po ceste. Stopol som v Kanade jedného chlapíka, kde on budoval také chatky pri Ontáriu to bolo, takže pri tých jazerách. No tie sme tak debatili 2 hodinky a mu hovorím, že tak pomôžem ti, nie? Tak na deň a pol. Že dobre, fajn, tak poďme na to. A deň a pol som zarobil $160, takže tam som si zakúpil nejaké tie peniaze, ako nejaké tie zásoby do budúcna. No a s tým, že som išiel ďalej do Toronta a tam som tiež nejaké tie letáky poroznášal a pomohol som nejakým ľuďom, ale väčšinou to je takto, že ak dáš dobre, tak sa ti to dobre vráti. Takže to takto stále verím, že takéto skúsenosti budeš mať aj naďalej. Ďalšia otázka, ktorú by som chcel položiť, je, ktorá z krajín, ktoré si navštívil, je podľa tvojho názoru pre autostop najriskantnejšia a ktorá zase naopak najpohodovejšia? Všetky krajiny sú krásne, s tým, že nechcem byť zase taký rasistický, ale južní susedia Maďari, oni nezastavia ani pána. Takže tam oni sa boja zastaviť. Tam som strávil asi 6 hodín na jednej výpadovke, kde nikto nechcel zastaviť. Takže zlá skúsenosť. No a ostatná otázka, kam sa chystáš najbližšie, samozrejme palcom hore, stopovať? Tak zajtra už odchádzam do Prahy, kde idem vyzdvihnúť mojich 2 spolucestovníkov, Smithyho a Jirku. To sú 2 Češi z Krnova. No a ideme ešte pobehať najprv v Československu, chceme si dať prechod Tatry, chceme si to nejaké prírodu vidieť a tak ďalej. S tým, že odchádzame z Prešova 24. júla smerom na Bulharsko. Potom máme vlastne vytvorenú na Facebooku stránku FYS, Free Your Soul, kde ľudia môžu nám povedať, kde máme ísť, vyhodíme otázku, dáme možnosti a ľudia budú hlasovať, kde máme ísť ďalej. Chceme to riešiť na ako preteky, s tým, že urobíme celú Európu a koncom októbra by som mal ísť smerom do Maroka. A odtiaľ to už bude celkom zaujímavé, takže tam to už bude veselé, tiež by som povedal. Držíme palce. Úplne na záver ťa chcem poprosiť, aby si zopakoval tú adresu na Facebook, aby si ľudia mohli pozrieť, prípadne nejaké fotografie alebo videá. Takže stránka, je to skupina pod názvom FYS Free Your Soul, alebo môžete si ma nájsť ako Peter Valent s dvojitým V, Valentín alebo Valentín. No, stačí si pridať, spýtať sa otázky a ja som tam, pomôžem. O tom to je, od ľudí pre ľudí, takže... Petre, veľmi pekne ďakujem, prajem ti veľa šťastných kilometrov, bez toho, aby si mal zlé zážitky a teším sa opäť na ďalšie stretnutie, aby si nám mohol porozprávať, ako dopadla turistika po Čechách a po Slovensku. Maj sa pekne, ahoj. Dobre, majte sa. Rádio Prešov.